Máme tu ešte bonusovku. Šalenota vo fľaši od Pilinga. Carolina Reaper, Trinidad. To si nemala ani čítať. Ale vy si to musíte pozrieť ako špeciálnu časť vo vlogu. Tak, to bude brutálne. No a už to prichádza, a už to ide. No, takže vymysleli sme si, aj keď vymysleli sme si, a to množné číslo nie je vôbec pravdivé, že budeme skúšať palivé omáčky, ktoré nájdete aj vo Fajne. Začíname od tých takých akože najjemnejších, po tie nejaké najväčšie šialenstvá. Úprimne si teraz myslím, že to už vôbec nie je dobrý nápad. Je to Crazy Bastard Sauce z Nemecko a je to jalapeňo a ďatle. Ďatle by to Také mohli baby. trošku zjemniť, nie? No poďme na to. Ale detská verzia. Jalapeňo pekne cítiť v tom. A má to jeden ohníček, myslím, že to zodpoveda tomu. Momentálne prvé, čo mi prišlo mne osobne na rozum, lebo práve to tak doznievajú ešte tie paradajky zo Zlatého hríľa. Padre. Pivo. Opre a melos, toto sú také fakt akože dobré veci. Jasne, opred kolcín. Áno. No a tu máme presne ďalšieho lokálneho výrobcu a to je Piling. Je to náš jeden z veľmi dobrých dodávateľov, to je Crimson Kick. Už to kick už sa mi trošku prestáva páčiť. Tak poďme do toho. Keď toto má dve, tak tamto s tými 7 to bude čo? No na tým sa práve Ako začína to, má to na beh. To si všímam ináč na teba, ja na sebe, že A začíname sa potiť a to sme tam pri druhej. Dobre, poďme na tretiu, nech to spravíme čím skôr. Toto je pikantná omáčka s havanským, čili. Habanero mrkva. Neviem, prečo mám stále tendenciu toto spraviť, ale spravím to aj teraz. Olizať čili omáčku, hej. Tá dochuť je intenzívna. No počkaj, ideme. Ty si to vzal? Akože toto sa mi zdalo. Počkaj. Hej, ono to len začína, ono to len teraz ide hore. A ďalšia. Ja hej, keď som mal asi... Fajné. Nie. Keď som mal asi, ja neviem, 5-6 rokov nejak tak, ešte som asi bol na škôlkar, tak len tak zo zaujímavosti som proste s kamarátmi to ešte vyskúšať. Dragan je už určite pripravený. Encona West Indian Original Hot Pepper Sauce. Strašne to kyslo. Má to taký kyslý tón. Veľmi. Dalo by som to asi na 4, že toto bolo viac palby. Hej. No dobre, ideme na tú bonusovku. Poďme, lebo už keď sme vo švungu, tak... Máme tu ešte bonusovku. Šalenota vo fľaši od Pilinga. Ja osobne sa celkom už akože obávam, čo to bude, ale vy si to musíte pozrieť ako špeciálnu časť vo vlogu. Carolina Reaper, Trinidad. Scorpio. To si nemala ani čítať. Tak, to bude brutálne. Cítim, jak to pretiahol dutiny. No a už to prichádza, a už to ide.